Stars, I'm a fool for your love. Krásný den přeju všem, kteří sledujete náš pořad 22S a dneska máme velkou premiéru, protože poprvé jsem pozval k rozhovoru, můžu říct, svého bývalého trenéra na Vojně, kde jsem hrával fotbal, Milana Ivanku. Milan je, teď jsem před chviličkou říkal, jeden z mála lidí, který u fotbalu zůstal z té celé party, který jsme byli společně na Vojně ve VT Mikulov. Takže jsem pozval Ivana, protože bych byl Milana, protože bych samozřejmě byl velice rád, aby náš pořad pronikl i na Slovensko, a protože Milan je člověk, který opravdu fotbalu rozumí a prošel mnoho štací, takže se na to strašně moc těším a věřím, že i slovenské diváky zaujme náš pořad a dají si odebírat a budou následovat. Takže Milane, strašně moc děkuji za to, že jsi na nás udělal čas. Tady jsou hodiny, které otáčím a samozřejmě vždycky na začátku nám ten člověk, respondent, řekne nějaký tvoje CVčko a ven to pěkně od kolíbky, co pro tebe znamená sport a co si ve sportu všechno zažil. Dobre, takže ďakujem veľmi pekne za pozvanie a chcel by som pozdraviť vlastne všetkých poslucháčov tohto podcastu. Ako väčšina hostí, takisto ja od malička som sa venoval športu a bol som v športovej rodine. Otec bol športový taký nadšenec a maminka tá vlastne pretekala v atletike, behala stovku a šprinty. No a postupne, tak ako som rástol, som sa dostal k futbalu asi od tých 6-7 rokov. Hrával som za Iskru, vtedajšiu ešte Iskra Partizánske. Pre tých, ktorí nevedia, bývalé Baťovany. To znamená, že dá sa povedať, tomu futbalu som sa nejak venoval zo začiatku len tak okrajovo, ale postupne som sa prepracoval až do prvej dorasteneckej ligy. Z hodou okolností som bol útočník a stal som sa takým najlepším strelcom dorasteneckej ligy. No a potom som išiel na vysokú školu. Študoval som v Prahe na Karlovej univerzite telesnú výchovu a špecializáciu som mal futbal. To znamená, že tomu futbalu som začal dávať trošku viacej a začal som sa tomu venovať aj po tej odbornej stránke. To znamená, aby som teoreticky zvládol kopu nových poznatkov, kopu nových vedomostí. No a po vysokej škole, samozrejme, už ako si spomínal, som sa dostal na Vojnu. Najprv to bol asi mesiac Uherské Hradište, VT Uherské Hradište. No a taká náhoda, vlastne VT Mikulov asi nemalo nejakého vtedajšieho lampasáka na pozíciu toho telovýchovného náčelníka, vtedy sa tomu hovorilo. No a nejak ma objavili v tom Uherskom Hradišti, tak ma prevelili vlastne do VT Mikulov a keďže som mal špecializáciu futbal a najvyššiu špecializáciu, tak som sa stal ako hrajúcim trénerom. Lebo som aj hrával vtedy, občas som naskakoval, ale som sa začal venovať tomu trénerstvu. No a to bola taká prvá moja štácia, čo sa týka trénerského života. No a vlastne boli sme pri tom obidvaja. Vieme, že to boli pekné časy, síce náročné, ale ak si pamätám, dobre sme postúpili, to znamená, tá prvá moja štácia bola úspešná, čiže ako tréner som postúpil do vyššej súťaže, takže bolo to celkom fajn. No po vojne som sa vrátil do Partizánskeho, kde som začal trénovať, alebo hrával som ešte a popri tom som začal trénovať maličké detičky a postupne som sa dostal až k trénovaniu najvyššej súťaže Dorasteneckú ligu, kde boli družstva Slovan Bratislava, Spartak Trnava a tak ďalej. Čiže v takom mladom veku som trénoval dosť, dá sa povedať, vysokú súťaž na vtedajšiu dobu. No a bola to dobrá skúsenosť, keď sme chodili do Košíc, do Prešova, tak vlastne človek získaval stále nejaké poznatky, vedomosti, zoznamoval sa s novými ľuďmi. Čiže bolo to pre tú moju trénerskú kariéru pomerne dosť dobré obdobie. No a postupne som trénoval mužov, tretia liga, potom, neviem ako, ale objavil ma Pavel Vrba, asi cez môjho syna, ktorý vtedy pôsobil v Matadore Púchov a Pavel Vrba prišiel do Púchova a to bola jeho prvá štácia, čo sa týka mužského futbalu. Takže
2 roky, 2004-2006 som pôsobil v Púchove ako jeho asistent a tam som sa začal trošku venovať tým kondičným záležitostiam, lebo prišli sme do Púchova, alebo ja som prišiel do Púchova, otvorím skriňu a tá bola plná sportesterov. Na tú dobu 2004-2006, akože dobrá vec, Púchov mal vtedy peniaze a tie športestery boli dosť drahé na tú dobu, boli to Polary a prakticky pozerám, že plná skriňa športtesterov a akurát tréner brankerov ten jeden športtester používal ako hodinky. Takže začal som sa tým športtesterom trošku viac venovať, aby sme to teda využili efektívne, keď už sme ich mali. No a samozrejme som si to musel naštudovať, získaval som nejaké poznatky aj z rôznych časopisov a tak ďalej, lebo na tú dobu málo kto to používal. No a začali sme tie sporttestery používať. Bolo to také dosť progresívne, bolo to aj dobré, lebo aj tí hráči potom zrazu zistili, že sú pod nejakou kontrolou a prakticky pre nás trénerov mali sme nejakú odozvu, čiže aspoň tá srdcová frekvencia, niektoré tie veci, nie GPS-ka, jak sú teraz, ale na tú dobu to bolo pomerne na slušnej úrovni. No a samozrejme, potom Pavla Vrbu odvolali a ja som takisto potom skončil v Púchove, 2 roky som bol znovu v Partizánskom. No a postupne cez výber amatérov stal som sa trénerom amatérov Západoslovenského futbalového zväzu a tam som sa spoznal s Jurajom Jarábkom, ktorý vlastne donedávna pôsobil v Karvinej a nejak sme sa dali dohromady. No a on ma potom zavolal ako asistenta do Vionu Zlaté Moravce, kde on sa stal trénerom. A to naštartovalo trošku takú tú moju profi kariéru, čo sa týka trénovania. No a samozrejme potom, keď odišiel z Vionu do Trnavy, tak si ma zobral so sebou a ja som pôsobil 3 roky v Spartaku Trnava ako asistent a kondičný tréner, čo je pomerne veľký úspech, lebo Trnava bola známa tým, že tí tréneri sa tam moc dlho neohriali. Jarábka takisto odvolali a ja som ešte v Trnave nejaký čas pôsobil. No a na základe toho, že my sme hrali UEFA ligu v Gruzínsku a pomerne sa tým Gruzíncom páčil ten náš herný štýl, alebo remizovali sme tam a doma sme potom vyhrali 3-0 a postupili sme do ďalšieho kola, tak nás oslovili Dynamo Tbilisi a v roku 2006 som odišiel potom z Trnavy spolu s Jurom Jarábkom do Tbilisi, čo bola veľká skúsenosť, lebo keď to môžem porovnať, tak Dynamo Tbilisi v Gruzínsku je také niečo ako Slovan Bratislava alebo Sparta Praha v Čechách. Bol to klub na vysokej profesionálnej úrovni, to znamená, že keď si zoberiete, tam bol nosič lôb vplatený, tam doktor bol na štadióne, on bol zamestnanec klubu, mal tam svoju ordináciu, všetky prístroje, fitnessko bolo nádherné, krásne, veľké, presklené, pozerali sme sa priamo na ihrisku, jak trénujú. Čiže tá robota bola ako oproti tomu, čo som zažil na Slovensku alebo aj v Čechách, akože neskutočná. Boli sme tam vlastne skoro necelý rok, ale stali sme sa majstrami Gruzínska, čiže vyhrali sme Gruzínsku ligu a takisto sme vyhrali Gruzínsky pohár, čiže mali sme double. Čiže to bol taký úspech, takže môžem sa pochváliť tým, že mám vlastne double z Gruzínska. No po tejto štácii som sa vrátil aj spolu s Jurom Jarábkom do Vionu Zlaté Moravce, kde sme takisto zase nastúpili. No a potom už sa naše cesty trošku rozišli, ja som stále ostával, som asi trošku pohodlný, nechcelo sa mi už cestovať nejak po svete, lebo nacestoval som toho dosť, hlavne s Trnavou, každý druhý týždeň sme boli v lietadle, sme hrali UEFA ligu každý rok skoro a bolo to dosť náročné. Stále si sa vybaloval, nabaloval, to znamená, možno niektorí ľudia si predstavujú len ten zápas, ale to obnáša o mnoho viacej, to znamená, po zápase, keď príjete ráno o 6, priletíte domov a tak ďalej, zase jaký tréning, kedy naplánovať, čo. Čiže je tu kopec takých vecí, ktorí obyčajní ľudia možno ani nevidia. A je to dosť náročné a dosť únavné. Hlavne ide o to, že napríklad ako kondičný tréner musíte naplánovať tú záťaž tak, aby tí hráči zregenerovali, aby boli pripravení napríklad potom na ligové kolo. Čiže je toho dosť. No a Trnava bola taká dobrá škola, lebo
hovorí sa aspoň u nás na Slovensku, že kto prejde Trnavou, ten spraví vysokú školu fotbalu. To znamená, že Trnavou som prešiel 3 roky, takže tú vysokú školu z fotbalu mám a som za to vďačný a som rád, že som v tej Trnave bol. No a po Trnave vlastne, ako som spomínal, som znovu zakotvil vo Vione a už sa mi nechcelo ďalej cestovať. To znamená, že aj Juro ma volal napríklad do Karviné alebo potom, keď bol v Čiernej Hore a tak ďalej. Ale ostal som verný tomu Vionu. Aj keď sa nám teraz nedarí, ale je to taký domáci klub, kde majiteľ je srdciar, má rád futbal, robí všetko v rámci svojich možností samozrejme. Pre ten futbal je to menší klub. No a uvidíme, jak to tento rok dopadne, ale zatiaľ to nevypadá moc dobre s nami. Na začiatku sa spravila chyba, že nebol moc kvalitný výber asi hráčov a je to o kvalite. Čiže tá liga je o kvalite a pokiaľ nemáte primeranú kvalitu, tak to je potom vidieť. Takže to je asi tak, čo sa týka mojej takej nejakej futbalovej alebo aj trénerskej histórie. Neviem, čo by som ešte k tomu dodal. Řekl si toho opravdu hodně. Já jsem si tady udělal pár poznámek, takže určitě bych se tě chtěl zeptat, prošel jsi člověk kondičák, jsi byl asistent, ale přesto pamatuješ dobu, kdy prakticky jsme si měřili tep na krku, někdy ani to ne. Dneska už lítají vlastně nejenom nosej bomby, ty větrunky, nebo teď nevím, jak se tomu říká, a dneska už se sleduje pohyb hráčů, máme GPSky. Porovnej, jak bylo těžký trénovat, motivovat tenkrát a jak je to dneska, když už teda vlastně máte ty pomocníky, veškerou technologii, sledujete každý krok, máte možnost je vidět, říkal si v tom si, že lékařský odběry krve, všechny tyhle, jak to bylo náročné, nebo jde to vůbec porovnat? No, porovnať to, môžeme to porovnať, ale určite tá doba išla strašne dopredu. Ten futbal sa strašne zmenil, futbal sa veľmi zintenzifikoval, to znamená úplne iné veci sa trénovali vtedy, keď sme boli na vojne. Ja by som to asi povedal takto, ak to môžem tak trošku obšírna povedať. V 80. roky bol futbal vytrvalostný šport. To znamená, že pamätáme si to, sme tam v Mikulove behali ten kopeček a tak ďalej. To znamená, že bolo to všetko o behaní, boli to vytrvalostné behy bez lopty. Potom, hovorí sa tomu taká prvá podmienečná revolúcia vo futbale nastala v 90. rokoch. Ajax Amsterdam, Louis van Gaal, zaviedol vlastne také nové pravidlá v tom trénovaní v tom zmysle, že zakázal svojim trénerom robiť vytrvalostné veci bez lopty, čiže všetko začal rozvíjať s loptami, hernými vecami a zamerali sa trošku už na rýchlosť. To znamená rôzne formy rýchlosti, či to je akceleračná, frekvenčná rýchlosť, lokomočná rýchlosť. Čiže to bola taká tá prvá podmienečná revolúcia vo futbale, ako sa hovorí. Druhá potom prišla, keď Jürgen Klinsmann si zavolal k reprezentácii Nemecka v 2004. tuším roku. Zavolal si ako amerických odborníkov, celý štáb prišiel z Ameriky, Mark Verstappen plus Chad Forsyth, ktorí sa začali zaoberať s tou fyzičnosťou, to znamená ten funkčný silový tréning, začali zavádzať do futbalu, a tie pohybové schopnosti boli hlavne sila a rýchlosť, ktoré boli v takom centre toho rozvoja. Predtým, ako sme povedali, to bola vytrvalosť a teraz zrazu sa prešlo na takú rýchlosť, sila. No a potom, dá sa povedať, 2010 rok začala skôr sa presadzovať tá mobilita, alebo začali byť témy mobility a agility. Tu môžem povedať, že som trošku zachytil aj ten trend, lebo mňa od malička bavilo písať a v tom 2010 mi vyšla taká tá prvá publikácia Agilita a jej rozvoj vo futbale. To znamená, že vtedy, keď som to písal, o tej agilite sa moc ešte ani na Slovensku, ani v Čechách nehovorilo. Ani ten pojem nebol vo futbale nejak zaužívaný. Takže mám rád vždy, keď som krok dopredu pred ostatnými, alebo snažím sa byť krok dopredu. Preto je veľa študujem, čítam, snažím sa zachytiť tie moderné trendy. Bez toho to v súčasnom futbale určite nejde. Takže som napísal tú publikáciu Agilita je rozvoj vo futbale a potom v 2015 som vydal druhú publikáciu a to je
futbalový funkčný fitness tréning, ktorá vyšla asi 500-600 kusov a mne ostala jedna kniha. To znamená, že uvažujem teraz, že vydám nejaké druhé vydanie to, lebo tí tréneri to dosť požadujú, kde som rozobral tak z takého väčšieho nadhľadu rôzne tie pohybové schopnosti a hlavne už ten názov hovorí funkčný futbalový fitness. Zameriavam sa na futbal. To znamená, máme veľa odborníkov, čo sa týka vytrvalosti, sily, rýchlosti, koordinácie, ale dávať to a spájať to so samotným futbalom, to už je trošku ťažšie a hovoríme, že ako trénuješ, tak hráš. To znamená, že aj my sa snažíme zaviesť taký kondično-herný tréning, aby to malo súvis a aby to malo nejakú náväznosť na tú hru. My sme futbalisti, to znamená, že my nemôžeme trénovať ako basketbalista alebo nejaký vytrvalec, bežec na maratón. To znamená, my musíme sa zamerať hlavne na ten futbal. A z toho pohľadu som tú knihu tak ladil v tomto zmysle, aby to bolo do toho futbalu. Aby to bolo pre tých trénerov, ale nielen pre trénerov, aj pre hráčov, lebo veľa hráčov je takých, čo trénuje sami individuálne a prakticky ten hráč, keď potom si v tej knihe nájde nejaké tie veci, čo mu pomôžu rozvíjať nejaké futbalové veci aj individuálne sám, je niekde na vysokej škole nejaký hráč, hráva niekde nejakú 3. ligu a počas týždňa je niekde na vysokej škole, nemá tam žiadny klub a potrebuje sa udržiavať nejaké kondície, no tak nájde si tam nejaké veci a sám sa môže trošku trénovať. Podarilo sa mi zase taký trend alebo takú novú vec zaviesť behy MAS, čo sú Maximum Aerobic Speed po anglicky, že behy vo vysokých rýchlostiach a prakticky som spravil taký systém na to, mám o tom aj ten kurz na vzdelávanie digitál, kde tí tréneri si tento kurz môžu zakúpiť a prakticky zimná príprava alebo aj dotrénovanie zranených hráčov. Je to veľmi efektívna metóda, tak by som povedal. Sám som tomu neveril. V Trnave, keď sme robili výskum s juniorkou Trnavy, ktorá hrala v tej druhú ligu, tak zimnú prípravu polovica družstva robila klasickými metodami, jak sa to robievalo, a druhá polovica išla MAS metodou. A po mesiaci sme spravili znovu testy, na začiatku sme robili testy a na konci testy, no a môžem povedať, že sme boli prekvapení, lebo o 23% sa zlepšila tá skupina, čo behávala tie MAS behy. Hovoríme teraz o aerobnej vytrvalosti, to znamená VO2 max a tieto veci. Takže bola to veľmi efektívna metóda, je to krátka metóda, nemusíte sa venovať celý tréning napríklad nejakým behom po lese, nejakých 5 km. Máte 10 minút, možno 20 minút, keď dáte 2 série a efektívne rozvíjate VO2 max u každého hráča, lebo tá metóda je založená na tom, že keď spravíte nejaký jojo test, tak potom podľa tých výsledkov testu to hodíme do tabulky a vypočíta nám to, že napríklad ty by si behal 55 metrov, 60 a 65 a nejaký iný hráč by behal, ktorý mal vyššie výsledky, by behal napríklad 58, 67 a tak ďalej. Čiže prakticky táto metóda je už skôr taká zameraná individuálne na tých hráčov a je veľmi efektívna z tohto pohľadu, že nebehajú všetci všetko a rovnako. Zeptám se tě rovnou, protože jsi odborník na kondici a řeším, já jezdím hodně po fotbale, koukám na fotbaly, to znamená, dneska mám agenturu, kdyby si byl s panem Jerábkem v Karviní, tak bys trénoval Davida Mouzese, hráče, mohli jsme být v kontaktu, nechtěl si jet z domova, dobrý, respektuju. Jenom se chci zeptat, pojďme do profesionálního fotbalu a už jsme první, druhá liga v Čechách u vás. Kolik by měl týdně nějakým zápasovým, kde už se hrajou zápasy, už je hlavní sezona, kolik by měl profesionální hráč natrénovat tréninkových hodin za týden? Klasický systém, hraje se sobota, kolik silového tréninku, kolik, tak nějak jenom paušálně, chápu, že se to může po zranění a tak dále lišit. Samozrejme, teraz máme dátové analýzy, to znamená, že my vychádzame vždycky zo zápasu. Máme nejaké zápasové čísla a z toho zápasu potom vychádzame v tom ďalšom mikrocyklu. Ten ďalší mikrocyklus potom tvoríme tak, že keď v zápase nejaký hráč, myslím si, odbehne 10 000 metrov, tak keď máme regeneračný mikrocyklus, lebo to je zase rozdiel, či máte regeneračný mikrocyklus, udržiavací alebo rozvíjajúci.
No a ja to poviem tak paušálne, ako si teda spomenul, že v tom regeneračnom by to mohlo byť tak 1:1, alebo 1,5 ku 2. To znamená, za ten mikrocyklus by mohol odbehnúť tak 15-20 tisíc metrov, keď odbehol v zápase 10. Keď máme udržiavací, tak je to 2,5 krát približne. No a keď máme rozvíjajúci, tak za ten mikrocyklus by mohol odbehnúť 30 tisíc metrov. To znamená, že tam už ho dostávame, preťažujeme ten organizmus a dostávame ho do vyšších obrátok, ako sa hovorí. No a toto takisto robíme so všetkými tými jednotlivými škálami toho GPS, ktoré nám ukáže tie jednotlivé hodnoty, to znamená o rýchlosti, akcelerácia, decelerácia, čo sa týka per minute, to znamená zaťaženie za minútu, akú má aktivitu ten hráč. Čiže takto postupujeme potom podľa toho, či máme ten mikrocyklus, teda regeneračný. Keď už vidíme na tých hráčov, že už to majú dosť a majú možno veľa zápasov a sú hráči stále v tom istom kolobehu tí istí, tak zvolíme ten regeneračný mikrocyklus a potom buď udržiavací, alebo keď je napríklad prestávka, tak dáme rozvíjajúci mikrocyklus, kde tí hráči dostanú trošku do tela. Čiže závisí to od tých analýz toho zápasu. To znamená, tie hodiny to je ťažko, lebo každý to má trošku ináč. My napríklad počas mikrocyklov v súťažnom období útorky máme skôr také kondičné, kde do obeda je silový tréning, vyloženie len sila a potom ideme na ihrisko a robia napríklad pozičné šprinty. To je vlastne ten hráč je na svojej pozícii a robia napríklad 20-metrové šprinty, 10 opakovaní alebo 8 až 10 opakovaní. Krajní hráči napríklad 30 metrov, stredový hráč, defenzívny, robí napríklad s tým, že má tam viacej akcelerácie, decelerácie, to znamená 5 metrov vyrazenie, cúvne späť a znovu vyrazí tých 10, aby to bolo potom tá sila transformovaná do tej nejakej rýchlosti. Perfektní. Teďka skočím o kategorii níž, to znamená, pojďme do nějakých dorostenců, který chtějí být profíci. Ty kluci chtějí být profíci, hrajou ale v klubu střední úrovně, někde v divizi nějakou, krajský přebor, ale jsou to kluci, kteří by chtěli se zlepšit. Teď si řekl nějaké ukazatele, nějaké kilometry, to znamená, oni sami si koupí Sportester, koupí si GPS-ku, Polar, nevím, a chtěli by se dotrénovat. Mají 3krát v týdnu trénink, kde nejsou nikterak měřený, ale nechtějí se přepálit, přetrénovat. Co bys těmhletěm lidem poradil? Veľmi dobré je to, že si to kúpia sami. Ja trénujem takisto, trénujem súkromne a keď trénujem tú skupinu súkromnú, sú to napríklad 15-16 ročných chlapci, máme aj dievčatá, to znamená 2 dievčatá trénujem, tak prvá vec, čo som im povedal, nech si kúpia vlastne GPS-ko, nech si kúpia nejaké zariadenie, ktorým by sme kontrolovali. Oni mi to potom vždy pošlú ten tréning na mail a ja vidím vlastne takú odozvu, jak sme pracovali. A vidia to aj oni, to je dôležité pre nich. Keď sú sami a nemajú nejakého kondičného trénera, samozrejme je to trošku zložitejšie, ale platila by zásada, že keď sa nechcú pretrénovať, tak mali by dodržiavať tie pravidlá, že taký 2,5 krát mali by mať, predpokladám, že to majú aj na zápase. Ak to majú na zápase, tak on vie zápasové dáta a potom si to nadstaví zase napríklad, u nich by stačilo úplne 2 krát, 2,5 krát maximálne, že aby vedel, že v zápase toľko to robím, tak v tom týždni mám 3 tréningy, aby som to neprepálil, aby som spravím na tom zápase 10 000 metrov a budem mať za týždeň alebo za 3 tréningy 30 000 metrov, tak to by bolo zle. To znamená, ten organizmus by bol preťažený a ďalší zápas sobotu by ten hráč bol unavený a nebolo by to vlastne dobré. Samozrejme s tým súvisia potom aj zranenia. Čiže aj o tie zranenia ide. A já se ještě teda doptám teďka za toho dorostence, který nás možná poslouchá. A samozřejmě to dotrénování by mělo simulovat, protože v zápas je 10 000 metrů, když to řeknu, ale není to všechno ve sprintu. Pár vteřin běžíme ve sprintu, víc běžíme někde do 20-18 kilometrů, chodíme a tak dále. To znamená, i to dotrénování by mělo být v nějakém tom stylu, aby jsme proložili veškeré tyhle věci v těch třeba řeknu 80-90 minutách tréninku. Áno, lebo napríklad dôležitý ukazovateľ, ako som spomínal, ten futbal sa strašne zmenil, je HIRCO, to High Intensity Run. To znamená, že my máme presne stanovené nejaké metre, na Slovensku ligu je to napríklad 600 metrov, keď za zápas spraví ten hráč HIRCu,
tak to je pomerne slušný ukazovateľ. Tak z toho aj vychádzame. Takisto je ten dorastenec potom, keď spraví napríklad v amatérský fotbal, keď spravia 300 až 500 metrov, tak to je super. Tak vychádzam z toho, že za ten mikrocyklus by mohol natrénovať, aby bol adaptovaný takých 2 razy toľko. To znamená, keď bude on behávať podľa aj postu, to záleží. To znamená, že postovo krajní hráči alebo napríklad útočníci alebo stopery určite nemajú také čísla v hýrku ako napríklad krajný stredový hráč. Takže si to potom nastaví ten dorastenec a spravil som 300 metrov, tak spravím 600. Zase, aby som sa aj posúval trošku do progresu, nemôžem menej. Ja keď chcem od toho hráča, aby v tom zápase tých 300 dal, tak ho nemôže trénovať na úrovni 100 metrov. Alebo nejakej nižšej. To znamená, že ja ten organizmus musím pripraviť hlavne na ten zápas. Zápas je pre nás dôležitý. A všetko sa vychádza vlastne z toho zápasu. To je jedno, či to je amatérsky fotbal, alebo potom aj profi fotbal. Takže to je dôležité. Já teďka odskočím trošičku od toho fotbalu, protože jsem si všiml, že cvičíš i malí děti, to znamená, věnuješ se i cvičení dětiček, takže zase už máme svůj věk, Milane, nebudeme si nic nalhávat, i když jako na to, že bys měl být můj trenér, tak vypadáš líp než já, což je trošičku takový zvláštní, ale dobře, nechme to být. Ale teď se chci dostat k těm dětičkám. Můžeš porovnávat dětičky před 25 lety, 30 lety a děti dneska. Já mám taky tady firmu, kde se setkávám a cvičíme ve školkách a musím s hrůzou říct, že dneska víc než 2/3 dětí si v 5-6 letech nedosáhne na špičky. Nevím, jakou máš zkušenosti na Slovensku a pojďme porovnat. Ty máš určitě daleko větší praxi v tomhle. No, mám Start Skills, a to volá taká školička, kde sú presne 4 až 6, mám väčšinou 4 až 5 ročné detičky. No a je to ťažké. No, v minulosti bolo viacej aktivít vonku. To znamená, tá doba bola iná, tie deti boli viacej vonku ako teraz, nebolo toľko podnetov, to znamená, neboli rôzne hry, neboli počítače. Prirodzene tá pohybová schopnosť týchto detí bola na vyššej úrovni. To je jednoznačné, to sa nedá poprieť. V súčasnosti tie tréningy, tieto školičky, všetky tieto krúžky a tak ďalej nahradzajú, dá sa povedať, trošku tú individuálnu činnosť, čo bola kedy prirodzená vonku. Mamička zobrala deti, išla von, tie deti sa tam hrali a tak ďalej, boli partie, hrali sa spolu, rozvíjali motoriku prirodzeným spôsobom. Teraz my to musíme rozvíjať, dá sa povedať, cieľene na tréningoch, na rôznych akciách pre tieto malé detičky a máš pravdu, že je to trošku problém. Aj tu sú rozdiely. Ja keď v tej školičke, je to futbalová školička, ale futbalu sa venujeme skutočne len tak na okraj, lebo rozvíjame hlavne motorické činnosti a hlavne koordinácia v tomto veku, chytanie lopty, čiže aj ruky, plazenie sa, preskakovanie, podliezanie, válanie súdov, také prirodzené činnosti, aby to dieťa rozvíjalo tú pohybovú svoju stránku čo najlepšie, najefektívnejšie a potom samozrejme v tom veku, keď už prejdú do toho klubu, tak aby malo nejaký základ. Ten základ je veľmi dôležitý. A toto chýba veľa detičkám, ktoré neabsolvujú tieto cielené napríklad nejaké činnosti a prídu do toho klubu a ten základ majú nízky. Čím je širší ten základ, tak môžeme postaviť tú pyramídu vyššie, to je každému jasné. Keď ten základ je úzky, tak tá pyramída nepôjde moc vysoko a my chceme do budúcnosti vychovať zdravých, ale hlavne aj potom, čo sa týka úspešných buď futbalistov, alebo niektorých takých, čo sa dostanú aj do repre, alebo dostanú sa aj do profi futbalu. Jasne. Čas nám plyne, už se pomalinku hodinky přesejpají, ale ještě neodpustil bych si jednu věc. Oba dva, myslím, že když nás nazvu Čechoslováky, tak nebudu mluvit daleko. Svět se mění, to znamená, rozdělili nás, ale jistě sleduješ český fotbal. Pojďme takovou kacířskou otázku. Porovnejme český a slovenský fotbal. Kdo je na vyšší úrovni? Teď jenom řeknu, třeba když řeknu fotbalový svaz, tak mám povědomí o tom, že fotbalový svaz hodně je aktivní, že na Slovensku teď řeknu hodně, co se týká právě těch GPS věcí a těch věcí, snaží se nakupovat pro kluby, dostávat to do těch klubů. Vybudovali jste fotbalové stadiony s pomocí státu.
což v České republice vůbec není, tyhle ty věci u nás neexistují. Ale pojďme k tomu samotnému fotbalu, nechci zdržovat. No k tomu čechoslovakizmu, tak ja som typický Čechoslovák, lebo moji starí rodičia pochádzajú zo Zlína a prišli do Baťovian ako zaučatých robotníkov a ostali tu. To znamená, že ja polovicu rodiny mám v Čechách, ale čo sa týka podmienok, musíme si to rozdeliť. Podmienky a potom samotný tréningový proces a samotná kvalita tej ligy. Čo sa týka podmienok, si myslím, že sme trošku predbehli. Vďaka je tomu, že my sme stavali nové štadióny. Čiže už ideme podľa nejakých tých noriem, ktoré sú dané UEFA a FIFA a tie štadióny fakt sú pekné a tie trávnaté plochy, dá sa povedať, taká podbrezová, ktorá je v podmienkach, dá sa povedať, dosť zlých na strednom Slovensku, stále buď prší alebo sneží, je tam chladno, tak výborný hybridný trávnik, to znamená, že Trnava hybrid trávnik, akože tieto podmienky si myslím, že trošku sú lepšie u nás teraz. Štadióny, to zázemie, dá sa povedať, tá infraštruktúra, je to vďaka tomu, že sme to stavali neskôr. Vy ste mali tie štadióny pekné skôr, ale tým, že my sme ich stavali neskôr, tak sme sa dostali trošku pred vás. Čo sa týka však samotného tréningového procesu a úrovni ligy, tak poviem to asi tak, slovenské trénovanie je skôr o sile a české je skôr o tom behaní. To znamená, teraz som to tak ale paušálne povedal, aby to niekto nepochopil, že to je presne takto, ako záleží od trénerov. Ale vidím to aj teraz, keď trénujem s Dušanom Uhrinom a trénoval som s novými trénermi vo Vione, ktorí boli iní a boli zo Slovenska, tak s Dušanom Uhrinom to je také spoločné, máme spoločný názor na to. To znamená, že je to o intenzite, je to o kaučovaní tých jednotlivých hier, aby bola 100%, 110% intenzita, aby behali tí hráči, aby trhali obranu, aby tam boli tie šprinty, na to nás slúžia aj tie GPS-ka. Takže z môjho pohľadu je to samozrejme môj názor. Mne sa Česká liga zdá akože o mnoho kvalitnejšia, čo sa týka týchto fyzických parametrov súčasnosti. A podľa toho je vidieť, jak dosahujú výsledky aj v tých jednotlivých pohároch Slavia Praha, Sparta Praha, Plzeň a tak ďalej. Čiže podľa mňa v tomto trošku nás predbehli. A teď si ještě neodpustím na závěr poslední kacířskou takovou. V Čechách trenerská licence, když získáš trenerskou licenci, profi licenci, A licenci, jakoukoliv, já jsem třeba získal A licenci, na profi už jsem nešel, tak je tady takzvaný bodový systém. A jak nemáš 13 bodů, musíš chodit na doškolení, ať jsi profi trenér jakýkoliv, tak nesmíš trénovat. Máte to na Slovensku taky, protože mně se to teda absolutně nelíbí, protože každýho věc je, jestli se chce doškolit, nechce doškolit, jestli se dívá na YouTube nebo dělá odchod. Prostě každýho je to věc. Doktoři taky nechodějí na přezkoušení jako lékaři. Jak to máte na Slovensku a jak se to líbí tobě? No, tak to poviem. Je to dané UEFA. Čiže my s tým nespravíme nič. Na Slovensku je to podobné, je to na hodiny. V Čechách, ja som český tréner, ja mám licenciu Česku. To znamená, že u nás to je kredit. Musíš nazbierať tie kredity, potom je veľký seminár v Prahe alebo v Olomouci, to je jedno, spravíš si to a vlastne ti predĺžia licenciu. Na Slovensku je to podobné, len musíš mať hodiny. Neviem už presne počet, koľko hodín UEFA, Bčko, Ačko a profi a tak ďalej, ale je to podobné. Len nespravíme s tým nič z toho dôvodu, že to tlačí na to UEFA a je to dané také pravidlo. To znamená, že či sa nám to páči alebo nepáči, tak nerozhodujeme o tom sami. Irelevantné. Jasně. Milane, hodinky se nám přesypaly, takže já jsem strašně rád, že po více, já nevím, 30 letech jsme se viděli aspoň takhle. Děkuji ti za to, co jsi mi předal na vojně, do těch kopečků, protože já jsem běhal velice nerad, radši s tím míčem, ale bohužel jsem se narodil dřív. Takže děkuji moc za to. Musím ještě divákům prozradit, že jsme před chvilkou, než jsme začali natáčet, prozradil základní sestavu, kde jsme hráli a byl jsem v základu, takže děkuji, že jsme stavili základní sestav. Pozdravuji všechny kluky, kteří se na nás budou dívat. Samozřejmě musím závěrem říct, že všem děkuju, který nás sledujete, odebíráte, přispíváte nám ekonomicky, protože my ty peníze použijeme zase na podporu sociálně slabších třeba sportovců, kteří si nemůžou koupit
ten Sportester a tyhle ty věci, tak jim na to přispíváme. Takže všem vám děkuju, který nám přispíváte jakoukoliv částku. A poslední slovo samozřejmě, Milane, patří tobě. Takže děkuju ještě jednou na Slovensko a je to tvoje. Ďakujem za pozvanie a veľmi si to vážim. Vážim si hlavne to, že ani som nevedel, že som prvý zahraničný vlastne host, takže zase som niekde prvý, čo ma teší. No a želám všetkým poslucháčom hlavne veľa zdravia a keď sú to futbaloví poslucháči, tak veľa úspechov, čo sa týka trénovania alebo samotnej hry, aby sa im darilo, aby vyhrávali. To znamená, že aby ten život bol taký, že trošku radosti. Děkuji, Milane, měj se moc hezky a ahoj. Ahoj.